Vážený pán zástupca, ctený profesorský zbor, drahí rodičia, milí spolužiaci a hostia. Som hrdá, že vás môžem privítať v mene všetkých maturantov 3.4. B a 4. D tento slávnostný a neopakovateľný večer. Večer našej stužkovej slávnosti, ktorá je oslavou nádeje i nevyhnutnej rozlúčky, chvíľa slávnostná i roztopašná, medzník bláznivej puberty i zodpovednej dospelosti. Ešte nedávno sme stáli poprvýkrát pred budovou školy v sprievode svojich rodičov, možno trocha neistí, čo nás čaká. Pamätám, keď sme ako prváci pozorovali štvrtákov, pre nás už veľkáčov, maturantov. A dnes sme tými veľkáčmi. Ach, tá dospelosť. Keď ste dieťa, vždy chcete byť dospelý. Ale čo keď to ten čas nastane? Vtedy zistíme, že jediné, čo nám zostalo, sú spomienky. Milí moji spolužiaci, stojíme tu v prekrásnych šatách a oblekoch a spomíname, čo všetko sme spolu za tie 4 roky zažili. Možno nie vždy sme mali na veci rovnaký názor, ale jedno viem iste. Stala sa z nás jedna skvelá partia, ktorú spájajú neopakovateľné zážitky. A zážitky sú viac ako všetko, čo sa dá kúpiť. Dôvod, pre ktorý sa tu stretávame, však nie je len tradícia tejto slávnosti, ale aj to, že sa chceme poďakovať. Vedeniu školy za to, že nás s radosťou privítalo do rodiny Via Humana a naplnilo nás nádejou, že ako všetci pred nami, to zvládneme aj my. Našim profesorom, ktorí vedia byť prísni, ale vedia aj pochváliť a práve to je dôležité. Nie vždy to bolo s nami jednoduché, ale vždy ste boli trpezliví a vychádzali nám v ústrety. Spomínam na chvíle, keď sme sa pred písomkou vypytovali, či sa nedá preložiť, kedy bude opravná, alebo či si môžeme zjesť 10. na hodine. Zažili sme nielen hodiny skúšania, testovania, ale i hodiny plné zábavy. Vážená pani triedna, ďakujeme za úžasné stredoškolské roky. Výlety s vami boli pre nás darom. Precestovali a spoznali sme spolu veľa nových miest. Najradšej spomíname na prekrásnu Budapešť, očarujúcu Prahu, turistiku v Tatrách alebo náš posledný spoločný výlet v Štúrove, kde sme sa ako trieda najviac spojili. Ospravedlňujeme sa za to množstvo vymeškaných hodín, ale viete, choroba si predsa nevyberá. Pani vychovávateľky, niektorí z nás boli aj na internáte a myslím, že tam si s nami užili najviac. Rané vstávanie, štvrtkové upratovanie a hlasná hudba. Dalo by sa toho menovať veľa a myslím, že aj vďaka internátu si radi zaspomíname na strednú školu. Vďaka. Drahí rodičia, bez vás by sme tu nestáli. Bez vašej lásky a starostlivosti by sme nikdy neboli tým, čím sme. Dnes môžeme povedať, mami, oci, už sme dospelí. Aj keď vieme, že vo vašich srdciach navždy zostane tá malá myška, Sonička, Maťko či Týmko. Ďakujeme za všetko, za krásne chvíle strávené s vami, ďakujeme za lásku, ktorú nám každodenne dávate. Ľúbime vás. Stužka, ktorú dnes dostaneme, predstavuje úspech nás všetkých. Áno, už sme maturanti, tak to poďme dnes všetci spoločne osláviť. Nech žije stužková slávnosť. Poprosím pani profesorku triednu a pána zástupcu, aby pristúpili k slávnostnému šerpovaniu. Milé dámy, vážení páni, učím už
povedzme, piatok. A tak vám predstavujem už svoju 7. maturitnú triedu. Opäť však v niečom výnimočnú. Poprvý raz z rôznych končín Slovenska. Denisku z Bardejova, Luciu z Likávky, Davida z Oravského Veselého, Martinka z Martina, Simonku zo Starej Turej, Sonku z Prašníka a samozrejme svoje nezastupiteľné miesto a stále početnú prevahu tu máme aj my, Záhoráci. A k tomu sa mi poprvý raz stretla kombinácia odborov, služby v cestovnom ruchu a výživa a šport v jednej triede. Keď sa tak na to pozrieme, má to aj svoje výhody. My, Záhoráci, sa svojim prejavom síce nezaprieme, ale počuť ľubozvučnú slovenčinu v našich končinách bolo predsa len niečo nové, výnimočné. Ale neviem, kto sa spočiatku viac čudoval, či Deniska alebo David, že čo to vravia, čo to vlastne hovoria. Samozrejme sa teším, že sme si rozšírili svoje obzory aj o ďalšie atraktívne regióny Slovenska. Milí moji cestoruchári, rada cestujem a preto som veľmi rada, že sa stretla partia, ktorá to nie len s učením, ale aj s cestovaním myslí vážne. Nemyslím teraz len výlety, ktoré spomínala Miška, tie, ktoré sme mali zo školy, ale aj to, že ste boli schopní si sami objednať letenku a vycestovať, ako sa hovorí, na vlastnú pesť. Mnohí ste to vyskúšali a určite mi dáte za pravdu, že to stojí za to. Aj keď v tom najnevhodnejšom momente nefunguje navigácia, neviete vypnúť klimatizáciu v hoteli, že, Soni? A samozrejme, vždy, keď sa teda vraciame, sme plní zážitkov, aj keď nevíde na ideálnejšie počasie. Preto by som bola rada, v podstate, aby ste nezbierali veci, ale aby ste zbierali tie svoje zážitky a už sa teším, čo vymyslíte na budúce, kam to zasa bude. Milí moji športovci a výživári, rada športujem, aj keď len rekreačne. K športu som mala vždy blízko. Považujem šport za veľmi, veľmi dôležitý, ale zistila som, že čo si budeme hovoriť, áno? Musela som vás naháňať často chalanov, najmä do učenia, donosenia ospravedlneniek, že, Boris, Týmko, ale snad sa jedného dňa dočkám. Pretože šport je skvelý učiteľ. Trénuje nielen telo, ale aj psychiku. A sami viete, že vôľa zvíťaziť neznamená nič, ak nemáte vôľu pripraviť sa. Každý jeden tréning je jeden krok bližšie k vášmu cieľu. Prečo to hovorím? Do maturity zostáva ešte pár mesiacov. Skúsme už vynechať slova, a to hneď od pondelka. Nechce sa mi, nestíham, nemám na to čas a ja verím, že ma nesklamete. A výživa? Áno, áno, ja teóriu ovládam, len čo keď tak milujem sladké, ale verím, že moje baby výživárky niečo poradia. Decká moje, som rada, že sme sa stretli v tejto zostave a že aj ten posledný triedny výlet v Štúrove sa nám vydaril. A viete, čím to bolo? Že sme tam boli takmer všetci a že sme zistili, aká sme super partia. A s takouto partiou sa ja rada vždy stretnem. Milí moji kolegovia, dnes to nie je o skúšaní ani o učení. Dnes je to o oslave mladosti, oslave študentov. A samozrejme o priateľstve. A ja som rada, že som vo vás našla nielen skvelých kolegov, ale aj skvelých priateľov. Vážení rodičia, s niektorými z vás sa poznám osobne, s niektorými len podľa hlasu v telefóne, s niektorými sa stretávame úplne poprvý raz, ale som veľmi rada, že sme tu dnes všetci
aj z tých najvzdialenejších kútov Slovenska. Veď práve vám vďačím za takú skvelú triedu. Ja viem, doba je uponáhľaná, veľa práce, málo času, ale ak vás môžem požiadať, nechajte občas všetko tak, počítač počítačom, telefón nech zvoní a pozrite sa, čo máte okolo seba. Pozrite sa na svoje dieťa. Čo na tom, že už je veľké, utrite mu slzy, ak plače. Radujte sa s ním, zabavte ho, tie naše deti za to stoja. Fám všetkým príjemnú zábavu. Tak dnes večer aj ja trošku prispiem k tomuto slávnostnému večeru. Mám pripravených pár A4, takže dúfam, že tu nebudeme dlho. Vážené dámy, vážení páni, milí študenti. Určite so mnou budete všetci súhlasiť, keď poviem, tým štvrtákom to dnes fakt sekne. Ešte stále si živo pamätám to, keď ste stáli pred 4 rokmi na chodbe, dychtivo čítali zoznam prijatých študentov a tešili sa z toho, že ste sa stali novými študentami našej humanusky. Vidíte? A teraz tu stojíte plný očakávania, tešíte sa spolu s vašimi najbližšími na stužkovú slávnosť a pomaly sa blíži koniec vašej cesty na Via Humana. 4. B a 4. D. Naši cestoruchári a športovci. Možno zvláštna kombinácia, ale fungovala. Doplňali ste sa veľmi dobre. Športovci mi vždy vedeli dvihnúť tlak v riaditeľni, keď niečo vyviedli, alebo keď mi triedna ukázala vaše známky. Cestoruchárky zase, keď niečo súrne potrebovali, a ja som práve v tej chvíli nemal čas. Dokázali ste mi ale nielen dvihnúť tlak, ale aj dobrú náladu. Mám rád tie chvíle, keď prídete do školy s víťazným pohárom z futbalu, florbalu či volejbalu, s diplomom zo Sočky alebo inej súťaže. A keď vidím tie rozžiarené detské tváre na rozprávkovom pochode, som na vás naozaj hrdý. Veru, máte na čo spomínať. Niektorí cez víkendy pracujete. Vám určite nemusím pripomínať zmysel pre zodpovednosť, ktorá je v dospeláckom živote veľmi dôležitá. Teraz nastal čas byť zodpovedný aj v škole. Čaká vás ešte jedna skúška na strednej škole, tá najdôležitejšia, a to maturita. Viem, pripomíname vám ju už od prvého ročníka. Bohužiaľ, nevyhnete sa jej, a na to sa treba dôsledne pripraviť. Viem, že tu moji kolegovia sa budú snažiť vám odovzdať všetky vedomosti, za čo im patrí veľká vďaka, ale je len na vás, ako ich zúžitkujete. Drahí rodičia, za vedenie školy vám ďakujem, že ste nám zverili vaše deti, z ktorých sa v tak krátkom čase stali títo dospelí ľudia. Verím, že sme vašu dôveru nesklamali. No, milá 4. B, D. Stačí jeden pohľad na vás a všetkým je jasné, že pred nami stoja sebavedomí mladí páni a krásne mladé dámy, ktorí majú jeden spoločný cieľ. Dostať sa k maturite. Úspešne ju zvládnuť a vykročiť do skutočného života. Dnes ste sa zaradili medzi maturantov a ja verím, že v takejto istej zostave sa zídeme aj na vyradení pri slávnostnom odovzdávaní maturitných vysvedčení. Dámy a páni, želám vám príjemný slávnostný večer. Ďakujem. Môžeme pristúpiť k slávnostnému stužkovaniu. Alexandra Iršová.
Marek Pobuda. Sovková. Timotej Kolár. Aurelia Balážová. Richard Novák. Andrea Morongová. Matěj Čulen. Sonia Dobrucká. Martin Kubinec. Michaela Hruščová. Boris Chanečka.
Timea Jurovatá. Lucia Rázgová. Dávid Borák. Denisa Fignárová. Simona Hargašová. Kevin Danižík. Diana Jakubcová. Prosím zástupcu rodičov, pani Rázgovú, o slávnostný prípitok a príhovor. Vážený učiteľský zbor, milí rodičia, milí študenti a všetci ostatní prítomní. Stužková slávnosť vlastného dieťaťa. Pozeráme sa na naše milé
princezné a princov a s úžasom zisťujeme, že už to nie je naše malé dievčatko, ani náš malý chlapček. Už je to mladá dáma, mladý pán. Myslím, že dnes ani jednej mame neostane oko suché a otcom tiež zviera hrdlo od dojatia. Naše deti, aj keď už nie sú deťmi, však ich vek prekročil hranicu dospelosti, no pre nás, ich rodičov, sú stále deťmi. Hľadíme na nich s hrdosťou. Už teraz dokázali veľa. Študujú na kvalitnej súkromnej škole Via Humana. Vybrali si atraktívne, aj keď náročné, no perspektívne odbory. Služby v cestovnom ruchu, až odbor výživa a šport. Štúdium nie je ľahké, no úsilie, ktoré doň vkladajú, sa im neskôr niekoľkonásobne vráti. Dnes tu stoja pred nami so zelenou stužkou na hrudi, ktoré budú hrdo nosiť najbližšie mesiace. Drahí študenti, v mene všetkých rodičov vám prajem, aby ste nasledujúce obdobie mali dostatok síl a energie. Budete ju potrebovať. Čaká vás maturitná skúška, niektorých prijímacie pohovory na vysoké školy, ďalšie štúdium, iných zas hľadanie uplatnenia v praxi. V každom prípade náročné skúšky dospelosti. Ste však mladí, plní entuziazmu a dostatočne šikovní na to, aby ste to zvládli. My, rodičia, vďačne budeme pri vás stáť, podporovať vás a pomáhať vám. Záverom musím zdôrazniť, že my, rodičia, si neskutočne vážime a oceňujeme prácu pedagógov. Vieme, že pre naše deti robíte veľa a patrí vám za to naša veľká vďaka. Chcem sa touto cestou poďakovať predovšetkým pani triednej profesorke Adriane Ilčíkovej, pánovi zástupcovi magistrovi Tomášovi Mikulovi a samozrejme všetkým pedagógom súkromnej školy Via Humana. Odovzdali ste svojim študentom cenné teoretické aj praktické vedomosti a teraz je už len na nich, ako to v praxi dokážu využiť. Prajem vám teda príjemný večer a pripíjam na dnešný nezabudnutelný zážitok. Moja milovaná, nádherná mamina. Ty si mi darovala to najcennejšie, čo mám. Ty si mi darovala život. Bola si so mnou pri mojich prvých krokoch, prvých zuboch, starala si sa o moje pohodlie, tíšila plač, neistotu a strach. Ty si bola tá, čo sedela pri mojej postielke, keď som bol chorý. Vždy, keď ma niečo trápilo, vedel som, že si to práve ty, kto ma s otvorenou náručou privíta a so všetkými pomôže. Tento zázrak opakuješ každý deň ako samozrejmosť. Viem, že to vyzerá, že to ako samozrejmosť beriem, ale to neznamená, že si hlboko vo vnútri neuvedomujem, čo všetko pre mňa robíš. Ešte dnes si spomínam na ten tvoj pohľad zo dverí, keď som išiel prvý deň do školy. Na chrbte ma tlačila taška, no tvoj pohľad ma hrial. Pamätáš, ako sme sa po večeroch trápili s domácami úlohami a potom prišlo na učenie básniček. Celý večer si mi ju tlačila do hlavy, až si ju nakoniec vedela lepšie ako ja. Vyrástol som a zrazu tu stojím pred tebou, dospelý.
Je tu ten deň, kedy sa stávam mužom a som veľmi vďačný za to, že tu môžeš byť so mnou. Viem, že si myslela, že s môjim prístupom sa tohto okamihu snáď nikdy nedožiješ. Ale ako môžeš vidieť, som tu a obrovskú zásluhu máš na tom práve ty. Som veľmi rád, že ťa mám, si úžasná žena a ešte úžasnejšia mama. Ďakujem. Drahý tatko, tatínko. Tatušo, oci či ocko, stojím tu dnes pre tebou a od dospelosti ma delí iba okamih. Cítim, že nikdy mi už nebude tak dobre a bezpečne, ako keď som bola dieťa. Spomínaš si, keď si poprvýkrát držal vo svojich mocných rukách ten drobný a nevinný uzlíček šťastia, v ktorom bolo kus teba. Bol si taký hrdý a nežný zároveň. Jemne si ma hladil po vláskoch a do očí sa ti tisli slzy šťastia. Niečo sa v tebe zlomilo a ty si slúbil, že ma nikdy neopustíš. Bola som pre teba ten najväčší a najkrajší drahokam, aký si kedy videl. Spomínaš na moju prvú jednotku? Pohľadil si ma po tvári a povedal si, som na teba hrdý. A čo to moje prvé rande? Ťažko si to niesol, veru. Vždy si ma učil, aby som nebola ufňukaná. Naučil si ma jazdiť na bicykli, na kolieskových či na lade a už som sa nevedela dočkať, ako ťa konečne povozím na aute. Vždy, pri každom prešlape, si ma vedel nasmerovať tým správnym smerom. Vždy sme si spolu vedeli pogazdovať, aj keď to veľakrát bola len pizza či párky s rožkom. Kto, keď nie ty, by ma naučil, ja v tvojom veku a táto dnešná mládež. Ďakujem ti za všetko, čo si mi dal. Bol si a stále si mojou oporou, bútlavou vrbou a v neposlednej rade mojim hrdinom. Ďakujem za tvoje objatia, lásku. Ďakujem za život, ktorý si mi dal. Ľúbim ťa. Ďaká je nepoznaná, no tak stane.
krídlo, láskou vonia a mydlom. Mňa tisícky ciest lákajú do neznáma. Chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavolá ma. Tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Together we'll hold back the sun in this moment forever young. Gets the stream of time.
Dovolte nám, aby sme vás privítali na dnešnom oteckovskom kvíze, v ktorom si my, vaše dcérenky, overíme, ako dobre nás poznáte. Najskôr pár slov k pravidlám. Každému oteckovi položíme dve otázky. Výsledky si budeme zaznačovať a každému oteckovi budeme zvlášť zapisovať správnu a nesprávnu odpoveď. Poprosíme maminky, aby nenašepkávali. Na konci sa spočíta počet správnych a nesprávnych odpovedí. Pokiaľ otecko povie správnu odpoveď, trest bude mať dieťa a ak budú v jeho výsledku prevládať nesprávne odpovede alebo nebude vedieť, žiaľ, trest postihne vás, milí oteckovia. Máte nejaké otázky? Tak myslím, že môžeme začať. Teraz nám budete odpovedať na následovných 6 otázok. Nemajte žiadny strach, sú to úplne jednoduché otázky. Takže prvá otázka začína. Takže z akých predmetov bude maturovať vaša dcéra? A z odborných predmetov stačí vymenovať len jeden. Angličtina, slovenčina, ekonomika. Nasledujúca otázka znie, aký odbor vaša dcera študuje? Pravá výživa. Takže ďalšia otázka znie. Ako sa volá triedna profesorka? Bebe. Prepáčte. Teraz, milí oteckovia, si dáme ešte jedno a zároveň posledné kolo, ktoré začneme zo stredu. Vymenujte aspoň 3 mená spolužiakov, s ktorými chodí vaša dcera do triedy. Stačia krstné mená? Marek, Boris a Lukáš. Takže druhá otázka je... Akú tému záverečnej práce má vaša dcéra? Itinerár výletu do Tatier. Sme pri poslednej a zároveň najľahšej otázke tohto kvízu. Aký predmet nemá rada vaša dcéra? Učiň. Takže poprosím, aby dcéry týchto pánov prišli sem k nám. Soni, poď. Teraz si vyhodnotíme náš kvíz. Kto si myslí, že mal najviac správnych odpovedí a najviac bodov? Ja. Poprosím Skyu, aby prišla sem a naliala do... Áno? OK. Máme tu remízu. Takže... Rozhodujúca otázka. Akej farby je naša trieda? Ja.
Žabo je to zelená? Takže najhorší počet odpovedí mal Tinčin tatko. A teraz vlastne ty mi musíš si dať dva štamprlíky. Hej. Medzi Sonkyným a Saškyným tatkom je remíza, takže teraz si dáte kamenušky papier. Sonka, pieš. A bublinkové potešenie získava... Ďakujeme vám za vaše odpovede, dúfam, že ste sa zabavili, môžete sa posadiť späť na miesto a teraz budeme pokračovať v našom programe. Tak dámy a páni, potlesk pre naše baletky! Teraz budeme potrebovať ale nejakú pomoc. Soni, koho by si chcela, aby ti pomohol? Pán zástupca, nech príde. Aj Rehák by sa mohol ukázať. No poďte, pán Rehák. No tak. Vás už sme dlho nevideli, tak poďte za nami aj vy. Telesná, to je naše, viete ako. Poriadne podržíme šnúru. Ale no tak. Ale na to, aby mohla... Ale čo ale toto no, je? Akože žiadny siláci. No pán prof Zálešák, ja si myslím, že by mohol pristúpiť, aby ukázal, že ako to ide. A ešte koho si, aby si tak zavolala. Ale tak ja tam vidím. Milota, no tak, to telesná. To tam vidím ešte tak. Poriadne držíme šnúru. Ale poriadne, áno. Toto sme dlho nacvičovali. Soňa odvážna sa jediná obetovala na túto scénu. No, čo povieš? Môže byť? Výborne. Môže byť šnúra. Tak poprosíme potlesk. Dobre nám tú šnúru teda podržali na takéto babské veci. Ďakujeme. Ešte jeden potlesk poprosíme. Ďakujeme, výborne. Však toľko sme nacvičovali tu Beyoncé,
Takže by bola škoda, keby sme ju neukázali. Ideme na to! Musím ešte potlesť. Let's move. Keď si sa nesmelo, chovať tak dospelo,
watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. Saška kričí hrom a blesk, nasereš si do kapes. Marek pobúda. Marek každé ránko snída rodičiť a granko. Už je z neho veľký pánko, veru aj hokej mu ide ľahko. Lívia Sobková, Ľuka to je malá mrška, Aurel čo si stále žuška. Učenie ju baví, no na písomke však nikdy neradí. Timotej Kolár, hviezda je to vo futbale, škola sa ho netýka, hlavne že na čele strelcov neustále vyniká. Aurelia Balážová. Aurel, to je tichá voda. Čože ešte k tomu dodať? Akýže má sen? Prespať celý deň. Richard Novák. Najlepšie vie po anglicky, dobrú knižku čítam vždycky. Keď ju nemá, všetci vieme, na hodinu stále príjme. Zdala zabrať, nemôžete ten tanec babrať. Aj v škole je perfektná, pretože tancom si hlavu vyvetrá. Matej Čulen. Matej ľady láme, alebo ich robí. Preto nášho Maťa je hokej veľké hobby. Soňa Dobrucká. Soňa tá je z Prašníka a miluje Rastíka. Spolu veľa cestujú a BDK spisujú. Martin Kubinec. Do divadla na výlety, to je dobrá partia. Vždy príjemne naladený náš Martinko z Martina. Michaela Hruščová. Miška tá sa stále učí, pekne nás tým všetkým učí. Deti rada maluje a tuky vo pitku spaluje. Boris Kanečka. Šikovný je futbalista, aj pravopis ovláda, no
tmé a jurovatá, tým, čo nám vždy pomôže, no na budík vstať nemôže. Má krásne kučery a každého s tým očarí. Lucia Rázková, chceš poradiť o výžive? Treba Lucku volať, ona vie poradiť, jak tie kilá zdolať. Dávidová frajerka, to je predsa hokejka. Je to náš feši, čo len hokej rieši. Denisa Fignárová. Denisa je z Bardejova, 12 hodín cesty zdolá. Nie je veľa takých chvíľ, keď nekliká na mobil. Všetko je pre ňoho pohoda, veď to sa mu aj podobá. Diana Jakubcová. Dia sa stále prase, energeťa pije zase. Auto rada chodieva, bagety nám nosieva. Ktorý tu momentálne nie je s nami, Adam Pavelka. Aj keď tu teraz nie je s nami, podáva puk medzi hokejkami. Vo Švédsku sa mu darí, no na maturite už bude s nami. Adriana Ilčenková, naša pani učiteľka, to je klasa, vymýšľa nám program zasa. Stále niečo spolu robíme, nikdy sa z nami nudíme. Aby vám to dva tak neprešlo, takže som zvedavá, kto toto dá. Učil som sa 4 roky, nič ma neprekvapí, Krasko, Boto, Kolár, Hohy, boli správni chlapi. Prečítal som Remarka, Sellingera, Mňačka a bola to pre mňa fakt úplná hračka. Hle človek opilý, žiadnemu nemilý, to vie každý z nás. Gavloviča zvládnem, hoci kedy zas. Spomenúť si na antiku nie je žiadna veda. Tragédia Antigona zaspávať mi nedá. Otelo, Hamlet, Romeo a Julia bez problémov zvládnem už aj Shakespeara. A k tomu gramatiku mám celú maličku, za toto ja dostať musím na maturách jedničku. A ešte pre tých závorákov závorácky dodatok. A žene ríkam po slovensky, koho to už trápi, však sme nielen Slováci, sme aj závoráci. Thank you.
čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Do tisíčiarov oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech nemôžem zabudnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, bez ostály tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, tamto sme sa jebali. Záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli. Záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo, ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to hovorí, čím ťažšie to v nás prebolí, čas dávno minulý. A už je to tu, toľko sme sa nebáli, záverečná. Aby ste si nás pamätali a dúfam, že vás to poteší a že budete mať z toho radosť.